Denne sa na nás sypú informácie o tom, ako sa správne stravovať. Ako sa v takýchto informáciách vyznať a nakoľko sú pravdivé? Aj to sa spýtam známeho gastroenterológa doktora Borisa Pekáreka. Dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujem, že ste prišli. Vy ste veľmi vyťažený primár v Národnom onkologickom ústave. Poďme sa najprv pozrieť naozaj na tie témy, ktoré denne ľudí stretajú vo verejnom priestore, a to sú rôzne rady, ako sa stravovať, aby sme boli zdraví, fit. Vidíme tam, že ľudia si miešajú rôzne proteínové prášky do jedla a podobne. Vnímate to a aký je na to váš odborný názor? Ale musíme si povedať, že väčšina týchto tzv. Odborníkov sa vlastne do tej témy nevyzná. Majú naštudovaných nejakých možno pár stránok alebo víc štúdií, pritom nerozumejú tomu, ako sa robí veda. Čiže málo z tohoto je nejako vedecky podložené a sú veci, ktoré pravdepodobne sú pravda, ak povedzme potraviny, ktorým by sme sa mali vyhnúť, a sú veci, ktoré sú nepodložené alebo sú vymyslené alebo ľudia veria svojmu nejakému pocitu, a to by sme mali určite odlišiť od pravdy alebo od toho, čo je dokázané. To znamená, že napríklad vieme, že spracované mäso je škodlivé a zvyšuje riziko rakoviny hrubého čreva a konečníka. Takisto pravdepodobne červené mäso. Pravdepodobne škodlivé sú aj ultraspracované potraviny, ktoré mnohé z tých výživových doplnkov, ktoré tu boli spomínané, asi sú. Takže asi nebudú až také zdravé. Ten proteín máte na mysli? Sú bielkoviny, ktoré sú prirodzené, ktoré prijímame v normálnej strave, ale tieto umelé doplnky by sme mohli povedať, že vlastne pokiaľ človek nie je nejaký profesionálny športovec, ktorý ide reprezentovať našu krajinu na majstrovstvá sveta alebo olympiádu, tak tie umelé doplnky nepotrebuje a vie si to vlastne všetko zariadiť v bežne dostupnej strave. To, čo máme doma a v kuchyni, tak to je to fajn. To znamená, že keď sa pozriem na zloženie tej potraviny a viem, že v tom zložení sú veci, ktoré doma nikdy nenájdem, tak to bude asi ultraspracovaná potravina, ktorá nebude zdravá. Ale všeobecne vieme, že žiadny extrém asi nie je dobrý. Čiže vyvážená strava? Vyvážená strava z bežných, by som povedal, dostupných surovín, samozrejme adekvátna veku. To znamená, že pokiaľ je niekto v raste, teda potrebuje veľa tých živín, to sú deti, športovci, tehotné ženy, tak tí potrebujú samozrejme toho viac. A čím sme starší, tým menej potrebujeme mäso alebo teda energeticky veľmi hodnotnú stravu. Vašou špecializáciou je gastroenterologická onkológia. A Slovensko je na takých veľmi nelichotivých priečkách, čo sa týka karcinómu, teda rakoviny hrubého čreva a konečníka, kde je ročný výskyt okolo 4 000. Aj úmrtnosť je dosť vysoká, viac ako nadpolovičná. Čím to je, že práve naša krajina má takéto kritické čísla a dá sa to meniť? Je ten trend taký, že zlepšujúci sa? Musím povedať, že už sa zdá, že posledné roky je trend zlepšujúci sa, ale stále máme veľkú úmrtnosť na zhubné ochorenia tráviaceho traktu. A je to pravdepodobne spôsobené jednak našim spôsobom života a stravovania. Spracované mäso má veľký podiel v tej strave. Samozrejme sú tu aj možné genetické faktory, ale čo je najdôležitejšie, že táto rakovina, teda keď hovoríme o rakovine hrubého čreva a konečníka, je preventabilná. To znamená, že my môžeme urobiť kroky, aby sme na ňu nezomreli. A to je teda v prvom rade preventívna kolonoskopia. To znamená, ideme na kolonoskopiu, keď nemáme ťažkosti v 50. roku života podľa našich zákonov a potom každých 10 rokov, pokiaľ sa tam nič nenašlo, do 75 rokov. S tým, že napríklad je trend toto znižovať, pretože sa rakovina objavuje už aj u mladších ročníkov. Napríklad v Spojených štátoch amerických je už táto hranica 45 rokov života. No a keďže populácia nemá rada kolonoskopiu alebo nemá tendenciu ísť na tú preventívnu kolonoskopiu skrz strachy a proste rôzne iné veci, tak je tu aj druhá možnosť, ktorá samozrejme nie je taká, nemá takú schopnosť vyhľadávať tú rakovinu, ale je to lepšie ako nič. A to je vyšetrenie stolice na skryté krvácanie. A to až zo 4 z 5 týchto rakovín hrubého čreva odhalí. Ale teda tých 20% zostáva aj pri tomto teste neodhalených, preto sa ten test vlastne opakuje u nás zatiaľ každé 2 roky.
Budeme hovoriť aj o kolonoskopii, aj o tomto teste na to okultné krvácanie. Keď sa ale však pozrieme na tie rakoviny toho tráviaceho traktu, tak nakoľko tam vidíte nejakú genetickú predispozíciu, genetický dôvod, nakoľko zohráva vek a pohlavie nejakú úlohu a teda aj stres, lebo črevo je prepojené aj s hlavou, že či už dnes pri tých vašich všetkých informáciách a vedomostiach viete, že ktorý typ rakoviny v tom tráviacom trakte čo asi spúšťa, alebo čo ho môže ešte viac podnecovať? Začal by som s tým, že my máme určité kritériá, kedy začíname vyhľadávať tú rakovinu. Odporúčame tým pacientom genetické testy a potom vyhľadávame tých príbuzných. Ale to je to menšie percento tých pacientov. A keď tento pacient splní tie kritéria, ten lekár ho automaticky pošle na genetické vyšetrenie. A je to vlastne dôležité nie preňho až tak veľmi, lebo on má zistenú tú rakovinu. U neho sa iba potom to ďalšie sledovanie odvíja, ale pre tých príbuzných, ktorí sa potom vyšetria. No a potom sú to tie sporadické karcinómy, sporadická rakovina, ktorú sa snažíme teda vyhľadať u rakoviny hrubého čreva a konečníka u nás tým screeningom, tým vyhľadávaním. Keď hovoríme o žalúdku alebo pažeráku, tak máme rizikové skupiny, u ktorých sa to snažíme vyhľadať. Okrem tých, ktoré nám určia nejaké genetické testy, tak samozrejme rizikový faktor rakoviny si musíme povedať, že je fajčenie. To je mnohých rakovín, hej. Alkohol je vždy riziko a potom máme samozrejme ďalšie rizika. Je to aj pohlavie a vek? U mužov je častejšia rakovina hrubého čreva a konečníka. Povedal by som, že oni majú možno aj iné stravovacie návyky. Samozrejme vekom tie vlastne chyby, ktoré unikajú tým opravám v tom organizme a tým pádom tá rakovina je častejšia. Hej? Preto máme nejakú hranicu vekovú, že kedy sa už oplatí vyhľadávať tú rakovinu. Samozrejme sú štáty, kde je povedzme rakovina žalúdka tak častá, že je tam screening na vyhľadávanie rakoviny žalúdka, povedzme Japonsko alebo niektoré štáty Južnej Ameriky. Hej, ale u nás je to jednoznačne rakovina hrubého čreva a konečníka, kde sme na popredných priečkách vo svete. Vy sa špecializujete na také mini-invazívne odstraňovanie nádorov tráviaceho traktu. Je to metóda z Japonska pred x rokmi, ale už prešla nejakým vývojom. Keby ste ju mohli popísať, že v čom je vlastne tá jej šetrnosť a ako to operujete, keďže je to taký malý mikronôž, ktorým ten nádor odstraňujete? Že ako to vyzerá? Ja som bol na viacerých kurzoch, kde boli tí japonskí lektori. Tam som sa ju naučil a tá metóda je pomerne zložitá. To je metóda endoskopickej submukóznej disekcie a pomerne dlho sa učí. Ale má výhody a týchto metód vzniká viacero a nie každá sa presadí a každá potvrdí svoju teda funkciu. A táto je veľmi úspešná a zároveň tie komplikácie vieme dať na takú malú mieru, že sa oplatí tým pacientom robiť. To znamená, že väčšine tých pacientov pomôžeme a naopak im neuškodíme. Koľkým pacientom dokážete takto mini-invazívne odstrániť ten nádor? Tá rakovina musí byť vlastne iba v povrchových vrstvách. To znamená, že je lokalizovaná v sliznici alebo v povrchovej vrstve podsliznice. To sú tie ideálne nádory, ktoré vieme odstrániť touto metódou. Táto metóda je iba jedna z metód, ktoré máme samozrejme k dispozícii. Už predtým sme mali metódu endoskopickej mukóznej resekcie alebo tzv. Konvenčnú, kedy sme používali slučku. Máme metódu, kde odstraníme... To ste podviazali nejako, alebo podobali, na čo bola tá slučka? Áno. Štandardne sa to tak robí, že vlastne sa pichne do podsliznice roztok, ktorý nadvihne tú sliznicu a vytvorí tam viac miesta, pretože keď si predstavíme, povedzme, keď to robíme v hrubom čreve, tak na niektorých miestach tá stena má milimeter alebo 2 mm a my si tam musíme urobiť nejaký priestor, aby sme vedeli v takom malom priestore operovať. A vlastne tým podpichom sme získali ako keby bezpečnejšiu zónu a vedeli sme to zrezať slučkou. Lenže tá slučka nám poskytovala možnosť odrezať nádory povedzme do 2 cm v jednom kuse a potom sme tie nádory už rezali po častiach, čo malo okrem iných nevýhod, aj tú nevýhodu, že ten nádor bol rozrezaný a nevedeli sme, že ktorý okraj je zdravý, či sme to dostatočne odstránili. Pomerne veľmi často sa tie nádory vracali. A vznikla táto metóda endoskopickej submukóznej disekcie, kedy mikronožom sa vlastne ten nádor obreže a postupne sa tie jednotlivé vrstvy vlastne oddelujú. Máme ešte metódu celej hĺbky vlastne a tam sa dávajú také čeluste na to, ale tu takisto sme obmedzení veľkosťou, čiže naozaj do 1,5-2
maximálne 2,5 cm, vieme do toho násať sa ten čiže nádor do nejakej nasať. svaloviny, do nejakých proste častí a potom to... Tuto vieme celú hrúbku urobiť, čo je výhoda, ale iba veľmi malé nádory napríklad. Čiže to je ďalšia metodika. Potom boli metodiky, kedy sa spalovali tie nádory, ale tam sme vôbec nevedeli, aká histológia je. Malo to veľkú nevýhodu, malo to obrovské množstvo návratov tých neoplází alebo tej rakoviny. Toto sa vlastne už teraz vôbec nemôže tak robiť. Čiže táto metóda nám poskytuje v rôznych častiach obrovské výhody. Takto viete operovať hrubé črevo a ešte aj nejaké iné časti toho tráviaceho traktu? Primárne najčastejšie operujeme v našich podmienkach konečník takto a hrubé črevo, žalúdok a pažerák. Naše centrum má už necelých, myslím, že budúci rok sme mali prekonať tú 1000 tých výkonov celkovo urobených. No ale čo je dôležité povedať, je, že v tom konečníku my už vieme ísť do hlbších častí. A vlastne túto metódu sme ako keby povýšili, čiže dá sa oddeliť aj svalovina, ktorú sme dovtedy nerezali, tak sa dá rozdeliť a potom sa to lepšie hodnotí patológovi, to je prvá vec. A sme si istejší, že sme ho odrezali celý. Prípadne, keď pacient nechce štandardnú liečbu, povedzme nechce amputáciu toho konečníka, že príde o konečník a skončí s tou stomiou a povie, že nie, tak my mu zvýšime šance, že tú chorobu vyliečíme. V minulosti by tá operácia bola viac o asi chirurgickom zákroku. Dá sa povedať, že teraz to invazívnejšou je taká viac internistická ako chirurgická? Ale áno, gastroenterológovia sú internisti, primárne to máte pravdu. A chirurgovia mali metódu, vyrezávali tie nádory cez konečník. Táto metóda však nepotvrdila, že by bola lepšia ako tá endoskopická metóda. My máme väčšie rozlíšenie tých prístrojov, povedzme, čiže my vieme ako keby lepšie určite okraje, vieme odrezať vlastne aj nádory, ktoré povedzme sú úplne po celom obvode alebo takmer po celom obvode, bez toho, že by sme museli šiť. Hej? Čiže je šikovnejšie aj pre toho pacienta, má aj nejakú rýchlejšiu rekonvalescenciu. Presne tak a samozrejme my veľmi spolupracujeme, to je vlastne veľmi dôležité u nás v ústave, je úzka spolupráca s chirurgiou, ktorí zase výborne zvládajú, by som povedal, tú svoju časť tej práce. Keď máte jablčko, ja vždy hovorím, pozrite sa, jablčko je zdravé, keď zoberete kúsok zo šupky, to je ako keď zoberieme biopsiu, dáte pod mikroskop, všetko je zdravé, rozrežete jablčko a vnútri je červík, hej, alebo vnútri je hniloba. A takto je to aj s tou rakovinou vlastne. A my keď to vyrežeme, tak potom sa lepšie vieme rozhodnúť o ďalšom postupe. To znamená, že to je zároveň metóda diagnostická. A koľko asi tých nádorov odstraňujete teda touto mini-invazívnou endoskopickou metódou a koľko teda tou klasickou? Už posledných, myslím, 4, toto už je 5. rok, kedy máme nad 100 výkonov ročne, čo už zodpoveda dobrému centru. Tých mini-invazívnych zákrokov je teda viac, hej? Určite ich je oveľa viac. Čiže oveľa viac pacientov sa dostane k tej metóde ako v minulosti. A stovky sú tou konvenčnou metódou vlastne vyriešené, kedy není treba takúto metódu zložitú, dlhotrvajúcu alebo aj trošku rizikovejšiu a vyriešime štandardnou polypektomiou, endoskopickou mukozálnou resekciou a tak ďalej. To sú nejaké malé polypy, malé nádory? Tak, malé polypy vám odstraní bežný gastroenterológ v tej bežnej, by som povedal, ambulantnej praxi. Zložitejšie veci na to sú sekundárne a terciárne centra. Sekundárne centra to sú v tých väčších nemocniciach, terciárne centra to je ako keď už aj v tých väčších nemocniciach je to otázna lézia, tak to vlastne pošlú k nám. A my by sme sa mali dostať vlastne vždycky od toho lekára k tej zložitej lézii, ktorý nám mu patrične zreferuje, ideálne zdokumentuje vlastne na snímkoch, pošle nám ju, to znamená, že nás konzultuje vždycky ten lekár a my sa snažíme veľmi rýchlo odpovedať, toho pacienta zaradiť vlastne na teda čakací list, respektíve hneď dostane termín a teda vyriešime túto vec. Čiže samozrejme tí pacienti, ktorým to nestačí, tak tých odporúčame na chirurgiu, je to vlastne kontinuálna starostlivosť. To znamená, že tie centrá by mali byť tak vybavené, aby keď sa niečo stane, aby už sme vedeli ďalší krok, čo robíme, alebo keď sa ďalej doriešuje pacient, tak zase sa doriešujú v tom centre. Čo musím teda povedať, že v Národnom onkologickom ústave myslím, že toto je zabezpečené dobre a že tá spolupráca s chirurgickou klinikou, ktorá má výborné výsledky operačné, je výborná. Takisto s onkológmi, ktorí reagujú na najnovšie trendy. Je to super. Každý nádor bol najprv polypom? A stane sa z každého polypu nádor? Dobrá otázka. Je to väčšinou tak,
ale nie vždy. Hej, máme určité poruchy, kedy vývoj tej rakoviny je oveľa rýchlejší. A preto, keď máme zase kritériá, keď nájdeme určitý počet týchto nálezov, tak povedzme sa častejšie kontroluje takýto pacient. Hej. Preto, keď vám gastroenterológ vybere nejaký polip, tak si vás zavolá na kontrolu a odporúčam vám, kedy máte prísť na najbližšiu kontrolu. Niekedy to je za rok, niekedy to je aj za 10 rokov, keď tie polipy neboli významné. Je bežné, že ľudia majú polipy? Po 50-ke tretina ľudí polipy? Je to veľmi bežné, presne tak. Je to minimálne štvrtina ľudí, aj keď teraz vieme, že z tie centra, ktoré sledujú vlastne percento nálezu týchto polipov, ktoré neskôr môžu viesť k rakovine, tak je to minimálne tretina ľudí a viac. Čím sme starší, tým viac polipov máme? Keď chodíme na kolonoskopiu včas, tak samozrejme sa tie polipy včas nájdú, sú menšie, včas sa odoberú a samozrejme, keď niekto má rizikovejšie návyky, povedzme má rád spracované mäso, to znamená klobásy, šunky, prosciutto. Toto sme sa našli teraz mnohí. Áno, slaninu a tak ďalej, tak si zvyšuje tú šancu, hej? Aha. Ale to neznamená, že keď niekto žije asketickým spôsobom života, tak nemá polipy. Áno. Ďalšia vec, čo som ešte nespomenul, je vlastne pohyb. A pohyb a šport je vlastne protektívna vec. To znamená, že tým športovaním sa chránime. Hej? Ten polip nejako signalizuje, že ho máme? Či on nikdy o sebe nedá vedieť? Až tie ďalšie štádia dajú o sebe Preto vedieť. Hovoríme o preventívnej kolonoskopii, pretože prevencia je vtedy, keď nič necítim. Keď sa mám dobre. Vlastne samozrejme to odporuje nejakému, by som povedal, ľudovému... Mám pocit, že mám sa dobre, nič mi nie je a nemusí to byť tak. Áno, ale to my vieme, že to, čo sa hovorí, že vždycky tak bolo a dobre bolo, alebo môj dedo hovoril, alebo tak, to sa nevzťahuje na túto dobu. Hej? To znamená, že to, čo bolo dobré pre generácie pred nami, pri vtedajšej technike a tak, už nie je dobré pre terajšiu generáciu. A je to neporovnateľné. Čo sa týka kolonoskopie, tvrdíte, že ak človek postupí naozaj dobre urobenú kolonoskopiu na kvalitnom pracovisku, tak na najbližších 10 rokov by mal byť chránený, že teda tú rakovinu nebude mať. Ako je to možné? Tá kolonoskopia má veľké percento toho nájdenia tých nebezpečných vecí, ktoré my nazývame lézie. My vieme, že tá rakovina sa vyvíja veľmi dlho. Hej? Sa vyvíja viac ako 10 rokov, 15 a viac rokov. To znamená, že máme tam ten interval, kedy dorastie do toho, kedy môže byť nebezpečná, pomerne dlhý. Samozrejme existujú aj tzv. Intervalové karcinómy. Intervalové karcinómy nájdeme, keď sa v tomto období nájde z nejakých dôvodov rakovina. Je to pomerne zriedkavá vec, hovorí to jednak o kvalite kolonoskopie a jednak za určitých okolností ten nádor môže rásť rýchlejšie, ale je to veľmi zriedka, hlavne u tých vrodených, by som povedal, poruch. Takže je určitý typ nádorov, ktoré sú zriedkavé, ktoré môžu teda rýchlejšie rásť. Pokiaľ nemáme nejakú genetickú predispozíciu a nie sme v sledovaní, tak stačí, keď prídeme na kolonoskopiu po 50-ke. A čo keď teda stále máme strach? Aj keď je veľa osvety, ale aj sa stali všelijaké nepríjemné situácie s kolonoskopiou aj v tomto roku, tak ako ten strach odburávate u tých pacientov, aby ste ich namotivovali, že na tú kolonoskopiu treba ísť a možno aj kam, čo by si mali, aké kritériá vyberať, aké sú štandardy? Začal by som teda, že kam. Tak je dôležité vybrať si kvalitné pracovisko. Čiže kvalitné pracovisko robí určitý počet výkonov, robí to na kvalitných prístrojoch, to znamená, že tie prístroje mali mať vysoké rozlíšenie. Všeobecne môžeme povedať, že každá nová generácia tých prístrojov prichádza s vyšším rozlíšením. Ten endoskopista by mal byť skúsený, by mal mať určitý počet vyšetrení a by mal mať tie prístroje, by mal pravidelne obnovovať. Toto je v našich podmienkach veľmi ťažké zistiť. A potom je, ako prekonať ten strach. A je ten strach na mieste? Naozaj to boli každého? Alebo je to skôr o senzitivite toho človeka? Teraz, aby som to povedal tak, aby tomu rozumel každý. Ja som napríklad išiel na kolonoskopiu, teda aj keď ešte nemám 50 rokov, lebo som mal nejaké ťažkosti a samozrejme vidím to, čo vidím v práci, tak som sa bál. Tak som si lahol na stôl a hovorí mi ten kolega, že či mi dá nejakú injekciu. Ja som sa opýtal, či to vie robiť, alebo to nevie robiť. Hej, tak sme sa zasmiali a proste viem, že ja nie som nejaký vysoký, chudý model,
ktorý proste bude mať to črevo niekde spadnuté. Nemal som nejaké brušné operácie ťažké, takže pravdepodobne... Vysoký chudý model by mal spadnuté črevo? Áno, všeobecne vysokým chudým ľuďom sa ťažšie robí kolonoskopia, by sme mohli povedať, ale to som povedal tak akože nadnesene, ale 80% ľudí, my vieme tú kolonoskopiu robiť viac menej bezbolestne, hej? Ale tam je nebezpečný ten strach. A ten strach je úplne oprávnený a je v poriadku. A preto pri každom endoskopickom vyšetrení u nás na pracovisku Národnom onkologickom ústave, kde ale je pravda, že vyšetrujeme hlavne pacientov, ktorí už prídu s nejakou chybou, hej, tak my každému ponúkneme premedikáciu. To znamená, tá premedikácia má dve také základné zložky. Jedna toho pacienta utlmí, to znamená, že on sa už tak nebojí a je viac v pohode. A jedna mu odstráni bolesť. Myslím, že sa to stáva už štandardom, pretože v vyspelých krajinách, ktoré sú teda pred nami, sa väčšinou ten pacient takto prispáva, alebo sa ten pacient uspáva. Hej, on má na to nárok, si myslím, a je to bežne ponúknutá vec. Je pravdou, že zatiaľ poisťovňa toto neprepláca teda u nás. Ale malo by to byť štandardom ponúknutom pacientovi. Ale môže si to vybrať ako nadštandard? Áno, myslím si, že väčšina ambulancií alebo pracovísk už to ponúka ako vec, ktorá je súčasťou. Štátne pracoviská, ako sme my, to ponúkajú ako keby v cene a idú ako keby do straty v tom prípade, a súkromné centra si to musia nejak kompenzovať. Čiže na tú kolonoskopiu človek môže ísť, aj keď má strach, pretože sú rôzne metódy, ako ho viete upokojiť predtým, a aj to vyšetrenie počas môže absolvovať prispatý, uspatý, a bude to pohodlnejšie. Takže ja si myslím, že keď prídete k lekárovi, ten lekár má prísť k vám, podať vám ruku, predstaviť sa vám a povedať, že vám bude robiť to vyšetrenie. A potom až vám vôjde do toho väčšinou predstaví vám aj tým, ktorý to bude robiť. Vy teda máte voľakú dôveru, pretože ste tam prišiel, vidíte, že ten človek väčšinou u nás, na Slovensku sa všetci poznajú, má nejaké referencie, a vidíte, že ten prístroj, ktorý tam visí, teda, ktorý... A na 10 rokov má vystarané vlastne, že nemusí ísť na kolonoskopiu. Áno. Máme tu ešte test na okultné krvácanie, teda či je prítomnosť krvi v stolici. Áno. A tento test vie ukázať, čo ak je to naozaj pozitívne. On ukáže, že je prítomná teda krv tam, hej. Čo nie je dobré a niečo to znamená. Áno, a niečo to znamená, a my vlastne pátrame, my vieme, že jeho záchytnosť nie je taká samozrejme, jak pri kolonoskopii, ani tá špecificita, to znamená, že to hneď znamená, že tam je rakovina, ale vieme, že to je dobrý vyhľadávací test. To znamená, preto je u nás screening vlastne založený aj na tomto, to znamená, že pacient sa pravidelne týmto testuje, a keď to má pozitívne, tak ide na kolonoskopiu. Netreba to opakovať, či to je naozaj pozitívne, hej, ale proste čiže treba... Čiže každé 2 roky po 50-ke urobiť si takýto test v rámci preventívnej prehliadky všeobecného lekára. A pokiaľ máte ale kolonoskopiu hotovú, tak 10 rokov nemusíte chodiť ani na test, ani na nič. Bude tlak na to, aby bola znížená veková hranica kolonoskopia skôr, alebo aj test na okultné krvácanie si hoci kedy urobíme doma, kúpime si ho v lekárni. Myslím, že aj dnes sa asi nejaké testy dajú kúpiť, ale neviem, aká je teda ich spoľahlivosť, ale že ľahšie sa dostaneme k týmto testom, aby sme vedeli, na čom sme, a zachytili ste vy, odborníci, tú rakovinu oveľa skôr, ako začne robiť čarapatu v tele? Určite sa tvoria nové testy, ktoré majú väčšiu záchytnosť. Ale z môjho pohľadu zatiaľ endoskopia víťazí. My vieme, že tá kolonoskopia je veľmi bezpečná, preto každý rozumný gastroenterológ, ktorého ja poznám, už kolonoskopiu v 50-ke má za sebou. Čiže niektorí aj, jak ja, čo sa boja, už aj skôr, keď mali nejaké ťažkosti alebo akokoľvek. Čiže je to veľmi bezpečné vyšetrenie a prináša nám niečo, čo nám všetky tie ostatné vyšetrenia neprinášajú. To znamená, že my priamo vidíme, čo tam je, my sa k tomu môžeme vrátiť, my si to môžeme zobraziť, pretože tam sú rôzne pokročilé zobrazovacie veci, ktoré... Aj počas kolonoskopie odstraňujete už nejaké polypy? Presne tak. Tam... Súčasťou kolonoskopie je odstraňovanie týchto vecí. To znamená, keď niečo nájdem, vidím, že to viem v tej chvíli odstrániť, tak to odstránim. A idete aj tým mini-invazívnym malým mikronožom, keď už režete, či nie, to musí byť ďalší zákrok? Takto na našom pracovisku sa môže také stať, hej, keď sme na to pripravení a je na to priestor a tak ďalej, ale to už nie je štandard. Hej. Keď je nejaká veľká zložitá vec, tak treba to urobiť v tom čase, kedy som prichystaný na možné komplikácie. Áno, nikdy neviete, čo tam bude. Áno, presne tak, kedy je prichystaný tím, to znamená, ten pacient má všetky vyšetrenia, keby sa niečo stalo, že môže ísť na operačný stôl, čo je veľmi, veľmi zriedkavé, ale môže sa to stať. Hej? A všetko je nachystané. To znamená, že aj váš gastroenterológ
keď nájde, väčšinu vecí odstráni. Keď nájde niečo, čo sa mu nezdá, môže z toho zobrať vzorky, alebo môže urobiť fotodokumentáciu a poslať to na konzultáciu, aby ste prišli alebo prišiel pripravený na špecializované pracovisko, kde sa to odstráni. Je cieľ zachytiť všetko včas a ešte v štádiách, kedy nie sú nejaké väčšie problémy a potom metastázy a tak ďalej. Čiže tá prevencia má obrovský význam, presne obrovský význam, že niektoré rakoviny by mohli aj úplne vymiznúť. Takéto rakoviny, ako je rakovina hrubého čreva a konečníka, by vlastne mohli vymiznúť takmer úplne z našej spoločnosti, keby sme ich včas vedeli nájsť. A pritom máme alarmujúce výsledky, hej, že presne tak. Vy ste spomenuli, že je dôležité nielen ako sa človek stravuje a že má vyváženú stravu, ale aj ten pohyb a šport. Pohybová aktivita, zvlášť dostatočne dlho trvajúca a pravidelná pohybová aktivita je ochranný faktor pred rakovinou a celkovo civilizačnými ochoreniami. Takže určite je rozumné sa hýbať, určite je rozumné aspoň 15 minút denne sa prejsť, keď už nič iné nemáme. A samozrejme, ja zase nemôžem povedať, že môj životný štýl je úplne zdravý, keď vlastne som pod stresom, povedzme v hodiny v práci a tak ďalej, ale môžem to vyvážiť tým, že napríklad do práce idem na bicykli. Hej, takže už mám... Vždy sa dá nájsť ten spôsob a čas, kedy sa tomu pohybu treba povenovať. Áno. Každý z nás, bežných ľudí, by si mal nájsť čas na seba. Hej. Je to nielen to fyzické, ale aj to psychické, ktoré nám prináša tento šport a čas s ľuďmi, ktorých máme radi. Hej. Samozrejme, pre každého z nás je rodina na prvom mieste a preto je dôležité do toho zaradiť ten šport, lebo jednak nám je potom lepšie, zlepšujeme si našu kondíciu, znižujeme si riziko civilizačných ochorení a naše deti sa od nás učia, že vidia, že teda aj my niečo robíme a teda je tendencia, že oni budú vlastne toto po nás opakovať. Takže myslím, že to má proste toľko výhod, že hýbať sa je na mieste a je to správne. Ďakujem veľmi pekne za váš čas a za všetky užitočné informácie. Hosťom tohto podcastu bol primár Boris Pekárek. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďakujem.